Nová generácia moderných odrôd kiwi prináša do ovocinárstva exotickú chuť, atraktívne plody a výnimočnú výživovú hodnotu. Zatiaľ čo mrazuvzdorné odrody mini kiwi druhu Actinidia arguta sú vhodné aj do chladnejších oblastí, veľkoplodé druhy kiwi ako Actinidia chinensis a Actinidia deliciosa vyžadujú teplejšie, chránené lokality s dlhou vegetačnou sezónou. Spomedzi nich nadobudla Actinidia chinensis mimoriadny význam v profesionálnych sadoch vďaka vysokej kvalite plodov, výbornej chuti a veľmi dobrej skladovateľnosti. V tomto videu sa zameriame na dve pozoruhodné profesionálne plantážnické odrody Actinidia chinensis, Hort 16 a Hongyan. Poďme si teda predstaviť tieto dve výnimočné odrody a porovnajme ich kľúčové vlastnosti, ktoré rozhodujú o ich komerčnom využití ako modernej ovocinárskej kultúry. Hongyan patrí medzi najatraktívnejšie odrody druhu Actinidia chinensis. Táto populárna odroda kiwi je cenená nielen pre svoju vynikajúcu chuť, ale aj pre mimoriadny vzhľad. Po priečnom rozkrojení plodu sa odhalí zlatožltá dužina s výraznou červenou hviezdicovitou kresbou okolo stredu plodu. Vďaka tomuto jedinečnému farebnému kontrastu patrí Hongyan medzi vizuálne najpôsobivejšie odrody kiwi na svete. Hongyan je samičia odroda. Pre úspešné nasadenie plodov musí byť vysadená spolu s kompatibilným samčím opeľovačom z druhu Actinidia chinensis alebo Actinidia deliciosa kvitnúcim v rovnakom čase. Správne opelenie je jednou z najdôležitejších podmienok na získanie bohatej a vyrovnanej úrody. Hongyan je odroda pre pestovateľov, ktorí hľadajú niečo skutočne výnimočné. Spája v sebe nápadný vzhľad s červeným stredom plodu, zároveň je to však odroda, ktorá vyžaduje správne stanovište, pravidelný rez, závlahu a kompatibilného samčieho opeľovača. Pre pestovateľov vo vinohradníckych oblastiach strednej Európy sa Hongyan môže stať jednou z najkrajších a najexkluzívnejších odrôd kiwi v záhrade. Hort 16a patrí medzi najvýznamnejšie a najznámejšie žltodužinaté odrody v histórii moderného pestovania kiwi. Táto samičia odroda druhu Actinidia chinensis zohrala kľúčovú úlohu pri vytvorení globálnej obchodnej kategórie zlatého kiwi. Na rozdiel od tradičného zelenodužinatého kiwi Hayward zaujala odroda Hort 16 a hladkou bronzovou šupkou, zlatožletou dužinou a slačou chuťou. Jej plody ukázali spotrebiteľom, že kiwi nemusí byť iba zelené ovocie s výrazne sviežou kyslastou chuťou. Môže byť aj sladké, aromatické, exotické a vizuálne elegantné. Plody odrody Hort 16a sú stredne veľké až veľké s atraktívnym oválnym tvarom a charakteristickým špicatým zobáčikom na konci. Ich priemerná hmotnosť je približne 90 gramov, hoci za priaznivých pestovateľských podmienok môžu dosiahnuť až 120 gramov. Šupka je bronzovo-hnedá a hladšia než pri tradičnom zelenom kiwi s oveľa nižším ochlpením. Vo vnútri má plod krásnu zlato-žltú dužinu. Po úplnom dozretí je šťavnatá, jemná a výrazne aromatická. A nakoniec výsledok porovnania. Hongyan je atraktívnejšia z vizuálneho hľadiska, pretože má červený stred dužiny a pôsobí vzhľadovo veľmi exkluzívne. Na druhej strane Hort 16a má lepšiu skladovateľnosť. Dužina si počas zimného skladovania pri izbovej teplote udržuje pevnú konzistenciu a plody nepodliehajú skaze. Z obchodného hľadiska mala odroda Hort 16 a mimoriadny význam. Ukázala, že žltodužinaté kiwi môže dosiahnuť prémiovú trhovú hodnotu a silný dopyt zo strany spotrebiteľov. Jej atraktívna farba, sladká chuť a exotická aróma pomohli vytvoriť obraz zlatého kiwi ako žiadaného ovocia pre medzinárodné trhy.